Bingo! A máme tu tretie video. Prvýkrát ste mali možnosť vidieť Čongora Kašaja. Druhýkrát sa na vás usmieval Sveto Malachovský. No a dnes tu máme iného vtáka. Sympatického speváka, Sama Tomečka. No a on nikdy nespí. A takisto sa volá aj jeho CDčko, ktoré nedávno vydal. Ak si chcete urobiť radosť, vo všetkých lepších predajniach CDčkami si ho môžete zakúpiť. No a prezradím vám, že dnes ho ako speváka neuvidíte. Neuvidíte ho ani ako showmana a neuvidíte ho ani v žiadnej televíznej relácii. Dnes ho uvidíte, ako poctivo cvičí a listuje v knihe Vlada Šuchtera 101 balančných cvikov. Aj náš pán trenér sa usilovne pripravuje. Vlado Šuchter musí mať všetko pod kontrolou. Teraz listuje v knižke a rozmýšľa, ktorý cvik si asi Samo Tomeček vyberie. Milí športoví priatelia, teraz ich mám obidvoch pekne spolu. Vlado Šuchter, osobný tréner, cvičenie robot.sk a Samo Tomeček. Čaute. Čau. Ani si ruku nepodáte, alebo čo páni, však sa zoznajte. No veď ja som vás pekne pozdravil, ale vy teraz budete makať. Takže Vlado, prosím ťa, odovzdaj tú knihu Samovi. Samo, tvoja úloha je jednoduchá. Zalistuj v tej knihe a vyber si cvik. Sú tam cviky s náčiním aj bez náčinia. Ty typuješ, ktorý cvik? Úplne posledný ťa v listu. Úplne posledný cvik? Typuješ ty? Áno. Ja. Tak listu. Tvoj posledný cvik v živote. Tak. Ó. Ukážeme? Prosím ťa, predtým ako ho bude Samo cvičiť, povedz nám niečo o tom cviku a na čo je dobrý. Je to dosť... No, je to ťažký cvik na udržanie rovnováhy, cvičenie na pedátorskom válci, čiže dáš si do poriadku trošku chrbtové stávky. Normálne to sa hodí. Ináč, ty chodíš do fitka? Teraz nie, momentálne. Nemáš na to čas? Pripravíš nejaký nový zelenový projekt? Turné celé. Takže... Po celom Slovensku? Kde sa ľudia môžu o tom turné dozvedieť viac? www.nesprim.sk. Ukážem teraz ten cvik, čo si si vyťahol, otvoril si v knižke. Mal by si si ľadnúť na hrbalec, tak aby si mal celú chrbticu opretú o valec, aj zadok, aj hrbalec. Nohy sú našli chupandy, popečené šlapy na zemi a vytačaš sa do jednej strany. Chupanečko o zem, na druhú stranu o zem. Aby nešli iba ruky, ale celá chrbtica. A keď to bude pre teba moc ľahké, môžeš vyskúšať vystrieť jednu nohu. A to isté. Jeden okraj na zem, druhý okraj na zem. A z druhou nohou. Ide o tom, aby si vytočil chrbticu. Ruky do jednej strany, pána do druhej strany. Jasné, tak to stačilo povedať. Ale dobre, že to je zle. V knižke máte všetko vysvetlené, čo je ako teda robí. A dýchaš ako? To som si nevšimol. Keď si hovoril nádych a s výbytom potkaním. Fantázia. Počkaj, ešte s tou jednou nohou som to mohol vyskúšať. To ešte si vyskúšam, počkaj. Je to fantázia a zdá sa to, že človek nemá síce žiadne činky, lebo ja veľa som robieval s činkami, keď som chodil nákam, ale na druhej strane s vlastnou váhou vidíte, už môžete vidieť za tých pár sekúnd, je to asi to najťažšie a je to skvelé. A my sme ťa chceli s Vladom poprosiť, Vlado popros. Prosím ťa. Nikdy si nespieval po ležiačky, možno iba pri frajerke. Daj niečo z tvojho CDčka. Okay. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Milí priatelia, máme za sebou video číslo 3, tešíme sa na to štvrté a sľubujeme spolu s Vladom Šuchterom, že tentokrát už nebude žiaden pán, ale bude to nejaká sympatická kočka. Vlado, nebudný. Cvičenie row.sk. Najlepšie cvičenie včera, zajtra aj dneska. Aj vás pozýva tréner Vladimír Šuchter do najsympatickejšieho fitka v meste Starfit. www.starfit.sk